To je vlog číslo 1 a náš výlet do Užhorodu. Ideme? Jak sa cítiš? Ženy. A tu už odchádzame z nášho milovaného Bardejova smerom do Veľkých Slemeniec. Cestou sme sa zastavili ešte na benzín pumpe, kúpiť nejakú vodu, ciga, káva, klasika. Jak sa ti šoferuje zatiaľ? Pohodička, teším sa na jogurtík. Po káve a cige sme zamierili priamo do Veľkých Slemeniec, kde sa nachádza peší prechod zo slovenskej na ukrajinskú stranu. Dorazili sme do Veľkých Slemencov! Čo, ako ti cesta? Cesta bola veľmi príjemná, ale všetci sme sa tešili na jeden moment. Tvoju môj. Takto tu dajak vyzerá. Na hranici nás už čakalo trošku nepríjemné prekvapenie, keďže pred nami stal jeden chlap so svojimi deťmi a kvôli jeho problémov sme sa tam zdržali cca 40 minút. Našťastie sme sa dostali na druhú stranu, kde nás čakal už náš taxíkar, odkiaľ sme vyrazili priamo do Užhorodu na hotel. Po zhruba 40 minútach cesty sme dorazili do Užhorodu priamo k hotelu Antonio, odkiaľ sme si vzali svoju kartu odbytu a išli sa následne ubytovať. Máme asi napojový lístok, ne? Alebo 45 hriven Twix alebo Snickers. 90 centov. Odchod. Po rýchlom ubytovaní sme sa vybrali na prechádzku do mesta, niekam sa dobre nájsť. A tak nejak vyzerá typický ukrajinský kostol. A tamto je typické auto. Práve prechádzame cez rieku Už, podľa ktorej vzniklo meno aj vlastne Užhorod. Po krátkej prechádzke mestom sme sa usadili v lokálnej reštaurácii. To je ináč tradičné ukrajinské jedlo, vareniky. S čím? So zemiakmi? So zemiakmi a smotanou na vrchu. 8 z 10. Jak hodnotíš boršič? Mám z toho 9 z 10. Mám taký rada. Najedli sme sa. Pili sme sa. Ešte len sa opijeme. V meste sa taktiež nachádza takýto veľký nadpis Ľubím Užhorod, pri ktorom som si dal rýchly tanček a následne sme pokračovali do centra mesta, kde sme sa dostali do ukrajinskej franšízy Pijana Višňa. Teraz sme v Pijanej Višni, to je taký podnik proste, taká franšíza na Ukrajine. Proste tu predávajú palenku. Už asi, že 30 minút chodíme po húde v Užhorode a aniž nie je nikde. Viva la Franza, ragazzi! Tak nakoniec sme našli taký podnik s názvom Garšel dvojka. Garšel dvojka, no. Keďže začína byť veľmi dobre, tak vidíme sa asi až zajtra. Čau. Deň číslo 2, ideme kúpiť nejaké kvety. Najvyššie nepovedal. Po odozdaní kvetov a následných raňajkách sme sa spoločne vybrali na Užhorodský hrad. Našli sme tam taktiež takéto suveníry, túto fajku alebo podobizeň Černobyľu s čiernym snehom. To je zjavne asi taký pánoš. No dobre, neprečítam to. Dovidenia. Hneď po vstupe do areálu hradu sme zavítali na ochutnávku vín do miestnej vinotéky. Chutí to jak víno.
niekedy starý kostol a ostali potom asi iba také, že ruiny. Pokračovali sme do nádvoria hradu a následne do miestneho muzea, kde sme si mohli pozrieť či už takéto nastené maľby, vypreparované zvieratá a ďalšie veľmi zaujímavé exponáty. Po kultúrnom obohatení sme sa vybrali spoločne najesť a večer sme sa vybrali na most v Užhorode, zavesili tam svoju kladku lásky a následne som svoju priateľku požiadal o ruku. Po romantickej chvíľke sme sa spoločne presunuli do kolíby miestnej reštaurácie, kde sme strávili zvyšok večera a pripravili sa na deň tretí. Na tretí deň sme si zbalili tašky, zbehli rýchlo do obchodu, vypili kávu, zavolali taxík a odvezli sa späť na hranicu, kde počasie už vyzeralo úplne ináč a k tomu moja priateľka zabudla telefón v taxíku. Zabudla. Nervózničam, zabudla. Bojím sa, celý život mám v tom telefóne, morec. Po zhruba 3 hodinách sme opäť späť v Bardejove. Tak, konečne sme doma v Bardejove. A keď sa ti video páčilo, daj tam like. Ešte malý pozdrav od Serusa. Serus. Kde si? Serusík. Peace.